Slovenska sa tešíte z počasia, ktorý sa dnes vykolo na území Slovenska. Aj Sajfa sa tomu dnes po obede venoval. No ale v tejto chvíli na východnom Slovensku, kde sú aktuálne teploty okolo 20 až 22 stupňov. Tá 22 je v Prešove, 21 v Košiciach a 20 v Prešove. 17 je aktuálne v Poprade, Chopok hlási 6 stupňov, Orava Liesek 18, Žilina 20, 30.